Zdravím všetkých tu Vlado Portos, máme tu ďalšie fantastické pokračovanie z hry They are Billions. Krásna stratégia, stále som ju neporazil, stále som neprešiel tú prvú mapu, mám tu na 100% obťažnosti. No ale ukážeme si teraz v takých kratších záberoch, ako som postupoval pri mojej najúspešnejšej misii. Vsadil som na sniperov hneď na začiatku a začal som v podstate vyrobil som pár rangerov, ktorých som nasadil takto do týchto vežičiek. To sme na dni 43 a už musím povedať, že dosť záleží od toho, jak začnete, kde vás to teda uloží na mape, aby ste mali dostatok priestoru a hlavne materiálu. Vždycky sa mi zdá, že tam máte všetko ako keby dostupné, okrem jedného. V mojom prípade to bola tá zelená plocha, kde som mohol postaviť farmy. Farmy dostanete troška neskôr a keď postavíte, teraz momentálne máme pauznuté. Pauza je veľce dôležitá, hlavne na začiatku. A treba normálne hneď pauznúť hru. Môžete robiť totiž to veci, môžete stavať, dať niečo postaviť a potom, keď to odpauznite, tak sa začne stavať. A môžete dať príkazy vojakom, čiže keď niekto vás začne útočiť, alebo že čakáte hordu, rýchlo dajte pauzu a začnite komandovať svojich vojakov, že kam majú ísť. Momentálne nás čaká horda z East, čo je vlastne odtiaľto, z tejto strany. Predpokladaný príchod buď sem, alebo sem. Ťažko povedať momentálne, ale potom vždy, keď bude už tá hra, treba si zapamätať, že do ktorého časti vám budú chodiť tí zombíci, keď povie, že ide East, West, North, alebo podobne, lebo vždy budú chodiť tam, tak tam sa môžete potom sústrediť. Napríklad, ja mám jednu obranu sem nikdy neprišli, ale nikdy. Prišli sem a sem. Respektíve tunak potom už ani nechodili, chodili hlavne na túto časť. Ja som neskôr musel expandovať celú túto mapu, lebo som nemal dostatok kameňa. Kameň je veľce dôležitý, hlavne neskôr, keď začnete vyrábať pomocou elektrární, elektriku, kde vám už tieto malé pišťovody nebudú stačiť, tieto, čo máte vlastne na... To prčiť, to som nechcel. A čo máte na výrobu elektriky, a moc toho nestratili, elektriku máme dosť zatiaľ. Chcel som vám ukázať, že kde to nájdete. Nájdete to tu na tejto vežičke, sú tu tieto mil. Ti sa ju neskôr upgradenúť o jeden level vyššie, budú vám vyrábať dostatok elektriky. Tu máme 4 sniperov, keďže máme pauzu a ja si myslím, že prichádzajú teraz sem. Pošleme tých sniperov sem. Tu nemáme snajpera. Tu, nič. Tu máme dvoch. Pošleme ich oboch sem. A z tohto jedného presuneme do tejto veže, aby sme mali pokrytú túto stranu. Tunak máme 4 a jedného profesionálneho snajpera. To som vám vlastne nehovoril v minulej ukážke. Čím viac vaše jednotky zabíjajú zombíkov, tým budú mať vyšší level a tým pádom aj budú rýchlejšie strieľať, lepší dostrel a podobne. Proste sa im zväčšia štatistiky. Tu sme dali jednu balistu. Tá balista sa... Dobre je stavať tie balisty, pretože tie sa dajú neskôr upgrade na taký rotačák, executioner. Ten si ukážeme neskôr. A taktiež ešte si ukážeme, že je dobre na začiatku plánovať troška dopredu. To, keď hráte zo začiatku, tak neviete presne, že a toto by som mal takto spraviť, alebo takto by som mal dať domčeky a podobne, pretože ste sa ešte nedostali k tej budove, ktorú budete potrebovať neskôr. Napríklad tým tento market a potom banka. Banka, nepodceňujte banku, strašne dôležitá vec, teda budova. Ja som naschvál, keď som začal plánovať tú svoju dedinu, ešte úplne na začiatku, keď som to sumé pre 3 domčeky, čo som postavil tunak a potom som to rozšíril takto dopredu, ale ďalšie, to sú už upgradenuté na maximum, kamenné domčeky, tie som začal stavať asi, tu sú jeden, no proste toľko to miesta medzi nimi, keby sme postavili domček, aby sme to videli, je to 2, 4, 5, 5 políčok miesta medzi domčekmi, medzi dvoma radmi, pretože do toho som odspal tento market a market vám dá
kam dosiahne na domčeky, že znižuje, koľko potrebujú jedla k chodu. Domčeky treba samozrejme mať, keď domčeky stávate za jedlo a energiu. Tam je food, energia, zlato. Zlato sa moc nepočíta, to vám ide furt. Ale jedlo musíte vyrábať, energiu musíte vyrábať. Keď dáte tento k market medzi veľa domčekov, všetkým domčekom sa to zníži, tá spotreba jedla, tým sa vám zvýši, koľko tunak dole, koľko máte dostupného, môžete stavať ďalšie domčeky. Dôležitejšia budova, ale to ja príde skôr, je banka. Mrsknete banku medzi kopec domčekov, zvýši sa vám poriadne prídel zlata, čo je veľce dôležité, hlavne neskôr v hre, keď zlato je to najdôležitejšie, čo potrebujete, lebo neskôr máte tu, keď dostanete ten Stone Workshop, ten je druhý odtiaľto po Wood Workshop, čiže drevená dielňa, kamenná dielňa a potom ešte príde jedna dielňa a tam už budete vyrábať potom, toto môžem pustiť, tak, tam už budete vyrábať mechov normálnych, ktorí budú, to sú hlavné elitné jednotky, tí už si vedia poradiť so zombíkmi celkom slušne, znamená postavíte jedného a celú hordu zničí ten jeden mech. Potom už neskôr, keď už príde tá finálna horda, tak mal som len dva mechy a moc mi to neudržalo. Teraz dúfam, že fakt idú sem, lebo už to nepamätám. A čo ešte? Ja tieto balisty treba stavať tak, že dve tie balisty dať k takémuto asi úzkému valu. Ja upgradem všetko na kamennú. Na kamenné múry. Dobré je urobiť aj takýto múr, lebo nemôžete urobiť tretiu líniu toho múru, ale môžete urobiť o jedno ďalej a troška to pospájať. Toto pomáha. Sem dáte ešte ten potom osnatý drôt a dosť to vie udržať zombíkov. Už idú presne tam, jak som myslel. Dáme elitných snajperov do veže, aby mali lepší dostrav. A technicky by to mali udržať pod kontrolou. Čo môžete urobiť? Kliknúť dvojkou, dvakrát kliknúť na snajperov a prepnúť ich, aby cielili na jednotky, ktoré majú vyššiu prioritu. To znamená, keď tam budú takí tyčkovia, alebo takáto Infected Fresh, to sú proste rôzni kolonista, zombici sú rôzni. A snajperi vedia zabiť tých tlstíkov o mnoho rýchlejšie. Ups, tu sa nám deje neplecha. Pošlome tam snajpera. Odtiaľ to môžeme poslať jednoho lukostrelca. Kde máme ešte nejaký navyše? Tak. Tak. Lebo zombíci nejdú len z jednej strany, lebo vždy by ste robili to, že by ste zobrali všetkých vojakov z každej strany a nacpali ich tam, odkiaľ prídu, že ich budete tam čakať, ale oni dokonca posielajú také malé jednotky z iných strán. Z iných strán, aby ste nemohli stiahnuť všetkých vojakov. Hej, toto sme odrazili úplne v pohode. Nemali sme s tým žiadny problém. Tí snajperi sú strašne dobrí. Ja som ku koncu mal elitné komanda tých snajperov a perfektne som čistil celé tieto časti od zombíkov, len proste s takou skupinkou snajperov, aby som sa mohol potom extendovať. Poďme sa pozrieť, ako som potom pokročil ďalej. Tu ešte pozerám, že bránia túto malú časť. Je taký krásny malý choke point, že proste sa tam zombíci nedostanú moc. Ale netreba sa spoliehať na takéto malé priestory, že to neprerazia. Keď ich tam príde fakt veľa, tak to prerazia a treba sem postaviť buď nejaké obranné veže, ešte automatické zbrane alebo tak. Čo sa týka fariem, najlepšia vec na jedlo, pretože musia byť položené na zelenom. A ďalšia zaujímavá vec, čo vám nepovedia, že keď máte tú farmu, ono vám to dovolí staviať domček hneď na tom poličku, jak je tá farma. Ale vidíte, že dve polička mi zaberá na tej pšenici, alebo čo tam pestujú. A keď sa pozrite sem, momentálne zarábam food produkcia je na 43. Ja to tam plácnem, išlo to dole. To vám tá hra nepovie, že vlastne vy odoberáte produkcie tej farmy. Sice je to logické, ale ja som to netušil, lebo keď tu tam farmu idete plácnuť,
tak vám ukáže, že koľko bude zbierať jedla. Lenže keď to začnete stavať do toho, budete zbierať toho jedla menej. Farmy, veľce dobrá možnosť je potom upgradenúť, keď... Tu máte také foundry, nie? Áno, foundry je tá tretia vec, ktorú... Tretia budova, ktorá bude upgradovať vaše budovy. Takže pre tento útok sme prežili, ideme sa pozrieť, jak to vyzeralo neskôr. Deň 59. Tunak som väčšinou vždy skončil, lebo ma prevalcovali zombíci, ale ako vidíte, tunak nám pribudla jedna Shocking Tower, perfektná obranná zbraň. Doporučujem asi tak dve na takúto ohradu, pretože táto väža robí strašný AOE damage, že keď tam príde taká veľká horda tunak do tohto obranného pásma, tá väža ich proste všetkých usmaží, ale strašne veľa tých zombíkov smaží naraz. Čiže strašne super, lebo táto balista dáva jedného zombíka, alebo tuším dvoch, čo sú blízko seba, dáva ich tak po jednom. Dáva ich síce na jednu šupu, ale po jednom. Toto smaží kopec zombíkov hneď, ak sú tam, a troška sa to musí nabiť potom, ale nabíja sa to pomerne rýchlo, čiže on ich smaží v kuse do toho a pomáha to s obranou velice, velice dobré je to. Čo sa týka ďalších upgradeov, čo sa tu stali, ako vidíte, expandoval som na celú túto časť, pretože sme sa ostavili tunak, expandoval som sem a neskôr expandujem, tuším, aj sem. Tu je moja spomínaná elitná jednotka sniperov plus nejaký ten jeden vojak. Títo sú absolútne perfektní, už to dáme takto play. S nimi stačí ísť, už vidíte, že sú inej farby, keď sa dáme takto bližšie. Títo hnedí sú normálni, títo takýto s týmto logom tunak sú lepší. Pozrieme sa, že aké sú štatistiky. Máme veterán versus 9% experience. Aha, tento má view range 9. 9, čo sa zmení, Lukáš? Zmení sa attack damage na 110 a attack speed. To je veľmi dôležité pri sniperov. Pretože pôjdeme takto. Puc, puc. A ideme ďalej. Ich stačí tak postaviť, netreba im ukazovať, že na čo majú páliť, lebo potom budú všetci páliť na to jedno. Takto si oni sami vyberú cieľ, tu vedia vyčistiť krásne všetko naokolo. Tučko. Máme priorita na tučka, tak. Všetci do neho napálili. A ak mi príde ďalší, tak začnem to tiež páliť priamo po ňom. A pekne ich vykosia. Tak sa dá krásne vyčistiť plocha, môžete tam potom začať stavať. A jednak oni dostávajú krásne experience, teda tie body na zvýšenie schopnosti. Tu pravdepodobne je veľká zóna zombíkov, ja som si potom neskôr postavil... tu ste videli takého, ten čo plú... možno keď zastrelili, moc blízko sa nedostal, ale sú takí, čo plujú takú vlnu, vypadá to jak kyselina alebo čo, tak tí vám vedia zničiť vašich vojakov veľmi ľahko, lebo to oni to vyplujú a zasiahne to všetkých vojakov. Niekedy to treba normálne mikromanagement tých vojačíkov. Že vidíte, že dá sa tomu utiec, on to vypluje a vy tomu normálne utečete tomu plúvancu, toto tuším on. Môžeme troška postúpiť. Vidíte, to je taký, čo chodí po štyroch, tuším. Necháme ich tu, kde sa hrajú. A my sa pozrieme, čo nás čaká zase, čo máme ďalej na mape. Ako vidíte, už mám postavenú foundry. Nemám ešte nič vynájdené, ale tu potrebujete prvé vynájsť. Je tu... A kde to je? Aha, tu som to asi vynašiel. Bolo to... Nie. Tak. Oil platform. Všetko, čo budete robiť neskôr v tej poslednej fáze hry, potrebuje olej. A olej sa získava, keď máte takéto malé jazierka, tam vlastne dávate tie olejové platformy. Mám tu dve. Tam si to postavím a budem získavať olej. Čo sa týka
tohto marketu, neskôr budete za prachy kupovať ten buď olej, ja som kupoval strašne veľa kameňa, čo som potreboval, lebo som potreboval stavať veže a podobne. A taktiež, čo sa vám ďalej oplatí hneď upgradenúť, je tieto farmy, pokiaľ chcete ešte expandovať, že nemáte dostatok pomocnej sily, alebo potom Advance Mill, to vám dá možnosť upgradenúť túto malú elektráreň na vyššiu, ktorá je potom celkom dobrá, oproti, keď máte tieto veľké elektrárne, ja som mal tuším 4 alebo 3 nakoniec, oni sú super, dávajú vám strašne veľa elektriky, ktorú potrebujete. Počkať. To má pohoda. Dávajú vám strašne veľa elektriky, ale papajú vám kameň. Ja mám veľmi malú výrobu kameňa, napriek tomu, že mám celkom dosť týchto kvoríc. Tu mám 1, 2, pozrieme sa takto, tam zvýšime to. Klikneme a mám 9 kvoríc, nie všetky ťahajú kameň, ale dosť ich ťahá šutre, no tí to tu už vyčistili. Tu je nejakí zombáci. No ale za to, že nám to generuje toľko elektriky na obranné veže, ktoré máte napríklad ten Executioner, to je ten rotačák, perfektne to dáva zombíkov dole. Ale treba to kombinovať s tou Tesla Tower, alebo čo to je ten... Nie, tu je to. S týmto Shocking Tower. Lebo tá Shocking Tower ich tak dobre načne a tento Executioner ich pekne dorazí. Čo som chcel? Ja už viem. Domčeky, moc by som nedoporučal staviať hneď tie najväčšie domy, keď máte tunak tie možnosti. Začal by som stavať tieto tents, lebo tie vám dajú hneď 4 workrov. Čiže dáte tieto tents niekde a tie sú docela lacní, máte hneď 8 workrov a môžete robiť niečo. Neskôr ich môžete upgradenúť, keď na ne kliknete, že chcete ísť, aby išiel na väčší level. Je to troška efektívnejšie, sa mi zdá. Je to z mojej osobnej skúsenosti, neviem, či to tak fakt je, lebo keď postavím hneď takto veľký domek, zožere mi to veľa energie, veľa jedla a tak, tak to mám troška... takto mám troška väčšiu flexibilitu. Toto vám pridá 8 tých workrow, toto mi pridalo 8 workrow tiež, lebo to po 4 a 4. Tu by to bol síce iba jeden domček, ale to si môžem neskôr upgradenúť, plus 2 a podobne. Toto tlačítko Repair All budete používať docela často, keď budete vidieť, že tam je nejaké čísielko, treba to mačknúť a začne sa vám opravovať to, čo potrebujete. Nemusíte na to klikať a dať opraviť, ak to vôbec tak ide. A začne sa to opravovať, keď sú tam neni v blízkosti zombíci. Pokiaľ sú, tak sa to nebude opravovať proste. Zombíci nevedia zničiť vaše budovy. Vedia teraz zničiť tieto hradby komplet, takže už tam akože nebudú. Ale napríklad, keď zničia túto väžu, vy to dobijete späť, dajte len opraviť, väža sa opraví a idete ďalej, čiže neprídete o tú budovu. Čiže niekedy sa oplatí proste aj týchto, takisto tieto budovy na ťaženie, a tieto oil platform. Nie som si istý o väžach, čiže väže vedia zničiť komplet, ale ostatné budovy ako túto hvezdáreň, čo mi odkrýva mapu, elektrárne to ostáva, len z toho budú akože zombici vybehnú a ide sa ďalej. Preto sa niekedy oplatí, napríklad, ja by som ohradil túto časť, možno, ne, túto časť, takto, aby som mal prístup k tomu zelenému a k ďalšiemu drevu. Je horda. Ja by som ohradil túto časť a tu, ak by som mal normálne postavené, tu by som mal vyrobené ďalšie, silnejšie hradby. A keby sa zdalo, že už prerazia túto hradu, tak všetko by som opustil a išiel do ďalšej obrnenej pozície. Pretože oni mi to síce zničia, ale veľmi ľahko sa to dá opraviť späť. A je to horšie, ako keby prerazili, zničili vašich vojakov a išli úplne ďalej. Čiže treba s tým počítať s takými viacerými levelmi tej obrany. A definitívne robte dvoj múry všade. Všade, vždy dáte múr, nie jeden, dajte dva. Na začiatku vám stačí jeden. Ale hneď, ak budete môcť, dorobte dva. Aj dva drevené múry sú o mnoho lepšie ako jeden. Pretože ten jeden... A zombici sa prevalia hneď donútra a to už je zle. Jakmile sa vám jeden jediný zombík dostane až ku domčekom, rozbije jeden domček, je koniec. To už sa väčšinou nedá zastaviť. Aj keď máte akože viacer levelov obrany,
jakmile prerazete domčeky, ste v podstate skončili, môžete ísť od začiatku. Poďme sa pozrieť na troška neskorší deň v tejto hre. Máme to bol deň 64, uvidíme, jak nám to pôjde neskôr. A máme tu deň 73. Odrazili sme ďalší nával zombíkov celkom v pohode. Tentokrát stále máme naše elitné jednotky sniperov, len ich už je viacej, pretože naša... Ja v podstate som začal vyrábať týchto vojakov strašne málo. No, keď som mal 5 vojakov dokopy, tak aj to je asi veľa. Mal som na začiatku pár rangerov a potom hneď, ak som mohol, som išiel na sniperov. Tí sú tak strašne dobrí. A ich, no, 8 sniperov vám vydrží odrážať tie najazdy zombíkov asi do dňa 50 možno. Plus nejaká obrana väža alebo tak. Hlavne ich treba vytrénovať, aby mali čo do čoho strieľať v kuse. A potom... Proste vám pomôžu s obranou neuveriteľne. Ako vidíte, expandoval som na celú túto časť. Ohradil som to, jak som vravel, pri tomto lesíku. Je to taký krásny checkpoint. A väčšinu týchto... Tu som prešli o jedno to zábradlie, jedno ten múr. Tu sme dorobili dva executionery. A tieto dve veže, pravdepodobne by sa tam hodil ešte jeden, prípadne ďalšia veža. Neviem, či túto časť prerazili v poslednom nájazde. Totiž to je taký spoiler troška, posledný nájazd som neprežil, bo dostal som sa do dňa 94. 94 tuším, ale to v 93. už prišla tá horda, že jej bilión a proste z každej strany. To ste nemohli, že ideme všetky vojakov na jednu kopu a proste tam sa budeme brániť, to išli z každej strany. Túto stranu mi prerazili, tu sa nemá vôbec žiadnu obranu. Táto strana prekvapivo sa udržala perfektne. Takmer komplet zabranila prieniku. Táto strana si nepamätám. Možno uvidíme ten finálny nájazd ku koncu tohto videa. Ako vidíte, v tomto k Foundry nemám ešte všetko vynájdené, stále mi chýba. Myslím, že toto Wireframe Strap som vynašiel ako posledné. A Radar Tower, to som vynašiel neskôr. A Advanced Mill, to je vlastne ten upgrade na tú elektriku. To som tiež spravil neskôr. Čo som urobil, je ale upgrade na tieto farmy. A taktiež som založil tunak Engineering Center. Engineering Center vám vyrába tie vaše finálne jednotky. Je tu Lucifer. To som zatiaľ nevyrobil, ale pokiaľ viem, tak to je mech, ktorý má plameňomet. Ja som išiel priamo na Titán. Lenže aby ste ho mohli vyrobiť tu, musíte najprv v Foundry ho vynájsť. Máte tu Thanatos a Titán. Thanatos je na dlhú diaľku, má rakety, síce keď ide zblízka, tak dáva akože šupy, ale na... v podstate musí byť troška určité vzdialenosti, aby bol plne efektívny. Vie likvidovať hromady zombíkov proste raketami naraz. Titán, je to v podstate chodiaca. Táto veža proste má dva gulomety na... dva rotačaky na obidvoch rukách a... nie, takto. Má jeden rotačak na obidvoch rukách, čiže dva dokopy a kosí zombíkov na celkom slušnú diaľku. Tak dáme pokračovať, nech sa nám toto hýbe. Na celkom slušnú diaľku si vie poradiť celkom veľkou hordou. Ja, čo som asi spravil chybu, bolo, že v podstate táto veľkosť kolónie, ja som zaspal, že toto mi stačí, že už ďalej nepotrebujem. A najväčší problém neskôr bolo, že som nemal dostatok zlata. Všetko ostatné som mal fajn, mal som strašne nízku produkciu zlata. Teraz upgradeujem farmy, tie nám dajú veľa jedla, ale až tak mi ho netreba. Ja som neskutočne upgradeol všetky, ale čo som upgradeol a vlastne researchol ako prvé, alebo druhé, ktoré bolo ten oil platform. Tu idú zombíci, veďka, kúknite na ten rotačák. Tak niekto dáva dole. A ďalší nájazd je tu. Teraz už chodia tak sporadicky. Ale toto je strašne malý choke point, čiže keď oni sa dostanú až donútra, to celkom trvá. Odtiaľ to nikto. Treba počúvať, že kedy na vás útočia a podobne. No,
Vráťme sa k tomu, čo som vedel, že som trebalo upgradenúť. Ako prvé som urobil teda, vynašiel tieto veže na ťaženie oleja, pretože olej potrebujete na tie upgrady neskôr. A hneď ako druhé, čo som potreboval, bol upgrade na tieto quarries, ktoré vám potom zbierajú dvojnásobok toho materiálu. Taktiež quarry môžete mať tak, že zbiera obi dve. Jedno je, toto je kameň a toto je železo a on zbiera z obi dvoch naraz. Ďalšia vec, čo sa môže zbierať okrem kameňa a železa, sú takéto tejto farby kocky a to je zlato. Čiže on ťaží teraz plus 160 zlata, plus 140 zlata. To mi pridáva troška na kapitály. Zoberme sniperov späť tu do stredu. Ako vidíte, tu som dal tiež veže, lenže niekedy sa stane, že vám ako tunak, toto je troška taký problém tej hry, nie že problém, ale malinká ten mínusko z mojej strany. Podržíte alt, dostanete, kde sú vlastne životy všetkého. Nielen vás, ale aj zombíko. Čiže tu máme zombíka, tu sú takto. A niekedy sa stane, to si niekedy aj nevšimnete, ja mám tunak snajpera zabudnutého za týmto, z tejto strany veže. No teraz čo s ním? Jedno musíme, nemôžeme ho ťa dostať, musíme vyhodiť týmto smerom, aby vystúpil jeden lukostrelec. Tomuto poviem, aby vošiel dnu. A potom znova pomocou tohto ukážeme, že aby sem vystúpil. A tak sme ho dostali von. Niekedy sa proste zaseknú. Vidíte, ak chcem ísť dostať sem, tak to nejde. Lebo zavádza nám táto budova. Musíme postaviť vedľa. Takže musíme to zničiť, lebo nedočiahne a postaviť Tesla tovar sem vedľa, aby tu na koni mohli vôbec chodiť. Momentálne sme na tom velice dobre. Máme plné zásoby všetkého. Míňa sa nám kameň, máme síce 18 produkciu. Môžeme ešte dorobiť kvory na... Dáme hneď advanced kvory, tak na iron. Aj keď ironu nám až tak netreba, veľmi dôležitý ten kameň. Hlavne preto, že nám ho žerú tieto elektrárne. Mám momentálne 4 elektrárne, nie 5 elektrární. Je to len kvôli tomu, aby som mohol mať tieto Tesla Towers, kde žerú strašne veľa elektriky. A taktiež tieto samopaly, tiež zožerú toho veľa, teda tie executionery. To sú, čo sa týka obrany, asi top jednotky. Tá top budovy, ktoré môžete mať, je executioner a tá Tesla, ne Tesla, ale... To bola ten Shocking Tower. A potom, čo sa týka bojových jednotiek, treba upgradenúť Titán. A víte, že on stojí 6000. Jak musíte zvýšiť, koľko môžete mať maximálne zlata. A to je tak, že postavíte ďalší, kde to je? Nie farmu, nie platform. Ktorá budova to bola? Toto je ono, warehouse. Ten proste niekam plácnete a on vám zvýši produkciu všetkých tých vecí, kam má dosah. A taktiež vám zvýši maximálny limit, koľko môžete mať tých peňazí. Tuším, potrebujem ešte jeden warehouse, teda tento sklad, aby som mohol dosiahnuť 6000 zlata a upgradenúť si to na toho Titána. Pozrieme sa, ako sme pokročili neskôr, toto je deň 77 a uvidíme, jak nám to pôjde troška neskôr. Už som moc neexpandoval, už som len sa sústredil na obranu. A sme tu v našej kolónii, deň 80. Máme play. Ako vidíte, moc sa toho nezmenilo, okrem toho, že mám vynájdeného toho Titána. A je, tu je. Thanatos, počkať. A tu je Titán. Potrebujeme viacej jedla, znamená upgradenúť farmy. A potrebujeme viacej energie, to znamená upgradenúť... Nie, to už mám upgradenuté, tu je. Máme 5 ešte týchto advanced mill, znamená, že musíme ich všetkých upgradenúť pekne. Dostaneme viacej elektriky, nechcem vyrábať ďalšiu
ďalšiu Power Plants, pretože mi to zožere strašne veľa kameňa. Tak, farmu máme. Titán, poď sem. Ukážeme si, ako vyzerajú Titán, ako vyzerá Lucifer. A môžeme si dať upgrade na Thanatos, či jak sa volá Tantalos. A Radar Tower tiež možno neskôr. Ten Radar Tower je v podstate lepšia verzia tejto vežičky Lookout Tower, že vám ukáže väčšiu časť. Niekedy je lepšie nevedieť, tak by som povedal. Pretože ja som si to sem nainštaloval, dal som to do každého rohu. Zrazu na celej mape som mal všetko červené. Jaže no bože. Že to nedopadne dobre. Treba sa sústrediť na... Ačka, nedám, takto som klikol na dve, na tieto, akože keď dvakrát kliknete, tak vám to zobrazí, teda klikne na všetky typy tej budovy. Problém je, že ja som myslel, že to ukazuje iba na to, čo máte priamo v obraze. On to mám to klikne na absolútne všetky, na celej mape. To môže byť niekedy troška problémové. Dáme pauzu a mrkneme sa na našeho Titána. Ten jeho hlas. Počkaj, som hlasnejšie. Toto, tak. The world looks so tiny from up here. Oh, hello. Oh, dear. Krásny. Dva rotačáky. Môžete s nimi znaháňať zombíkov, jak sa vám len zachce. A Lucifer je vonku. To je plameňomečík. Naschvál si tu urobím dieru do obrany. A ideme si to s ním vyskúšať, že... čo vlastne robia. Hej, počkaj, nestejlaj mi ich. Lucifer je veľmi dobrý na... veľké hromady zombíkov je krásne opáliť celkom dosť naraz. Ale skutočný killer je tento. Sice to tankuje dobre, ale... to nevydrží. Je po ňom. Zombíci sú drsní, toto sú nejaký silnejší Infected Executioner. Či, čo to je? Nie, Executive. Ale tu môže v podstate stáť a kosiť zombíkov celkom v pohode. Máme tu teda ešte toho jedného, Thanatosa. A pozrieme sa, čo dokáže on. Ja myslím, že na času sa stiahnuť, tak... zamestnať aj našich snajperov. To je ten, čo pluje. On dáva taký AOE damage, ale dá sa mu uhnúť, keď manažujete jednotky. Táto kmrška je strašne rýchla a vám dobehne v podstate hociakú jednotku veľmi rýchlo. Treba si na nich dávať veľký pozor. Bude si dobre vymeniť vojakov za snajperov. Preto lepší dostrel. A tu je Thanatos. To som ešte nevidel, ukáž sa. Takú húfnicu na chrbte. Vyzerá, keby mal... nie že mech, ale... exoskeleton. No ukáž, čo dokážeš, poď sem. Jaký máš dostrel. Poď sem. S ním som ešte nehral, to je prvý kráč, čo mám zapnutého. Čakal som, že budem mať väčší dostrel, tak poď sem. Aha, takto. To je celkom fajn. Ó, bože, mu to trvá. Tu na skupinky zombíkov, čo budú pred bránami. Ó, ten bude super. Nice. Ó, takýto potrebujeme viacej, fakt na
ten najväčšie nájazdy, čo bude úplne na konci deň 93, tuším, tak ten, čo sa nám absolútne najviac hodí. Máme ich vyrobiť veľa. Teraz to momentálne nehrám tak, jak by som to normálne hral, pretože by som si dal vždycky, ja si tam pauzu. Teraz pozriem, že ako ja na to musím, dostával by som ďalšiu obranu. Ale ukážeme si ten nájazd, ktorý príde posledný. Teraz ho neprežijem definitívne, lebo som sa tomu nevenoval. Ale aspoň budete vidieť, že ako vyzerá tá posledná vlna. Je to, tuším, 6 dní pred koncom toho vlastne finálneho času, čo musíte vydržať do stovky. A to je masaker. Viete čo, stiahneme si ich. Aby sme tu mali obranu. Toto nechcel, ale nevadí, bude tam veža. A... Pocem tak. Nie vežu, bože, už sa mi to pletie. Tak, tak, tak. Potrebujeme čo najviac barikády, ale fakt, že čo najviac. Takisto by sa hodila aj tunak troška viacej. Tak. Kam sa len odspie, tak tamto nadspeme. On to spomalí tých zombíkov, lebo oni sú troška takí priblblí a budú útočiť na to. Nám to dá viacej času na útok. A teda obranu. Máme ďalšieho titána. A tých titánov dám zatiaľ sem. Táto časť bola taká dosť, čo to nezniesla. A dáme sem ešte. Tak. Sem už to nemám kam odspať a mal by som stavať veže. Titána dám sem. Táto strana bola tiež, čo to strašne dostala zabrať, že skoro všetko prerazili hneď. Problém je, že nemám peniaze, vidíte, to je to, že ku koncu vám dojdu prachy. Tak, dostan tu. Vojačíkov dáme sem. Teba dáme sem. A teba dáme ešte sem. To by mali mať dostrel. Ďalších dvoch snajperov nadspem sem. Táto strana by definitívne zniesla. Kde to je? Tak. Zniesla toto, lenže... No, okej. Tak. Ešte jedno totok. Táto strana sa tiež moc neudržala. Pokiaľ si pamätám. Preto sem dáme ďalšiu vežu. Ale máme ešte nejakých robošov. Máme elektriku, tak by sme mohli byť v pohode. Nemáme prachy. Nemáme prachy, čo je problém. Poď sem. Raketomečík. Poď sem. Rozmýšľam, že nemám ešte zabudnutých vojakov. Niekedy je tak dobre spraviť, že tak si to natiahnete a väčšinou vám to označí iba vojakov, keď tam sú zabudnutí, že stoja a nie sú v budove. Tak, tu som dal tú väžu a on sa dá potom samozrejme upgradenúť na executioner. A ľahšie sa vám postaví väža na začiatku, táto balista, a potom podľa toho, že odkiaľ pôjdu, dáte executioner. Tu dáme ani nie že väžu, ale... Radšej múr.
Bolo by to múr. A toto natiahnuť ďalej, aby sme tam viacej toho múru mohli nadspať. Dôležité je čo udržať najdlhšie tých zombíkov za tými múrmi. Nech môžu naši strelci robiť, čo sa len dá. Toto upgradeneme na plnohodnotné veže. Poď sem z raketomečík. Rozmýšľam, že čo ešte, kde ešte by sme sa mohli brániť. Sme na leveli, teda na dni 87. Momentálne máme prísun k zlata iba 374. Je to preto, že tieto stroje žerú veľa toho zlata na udržovanie. A rozmýšľam, že ak sme ešte zvýšili prísun peňazí rýchlo, jedine bankou. Potom ale 10 workerov, to nemám. Môžeme postaviť ďalšie domčeky. Tie nám budú generovať peniaze. A pri banke sa nám už tuším žiadny domek nezmestí, jedine sem. Niečo to ale neúcpe potom prechod. Tu sa nám zmestí. A to je asi všetko. Wow. Škoda, že to nemôže ísť do veže. Slabšia obrana je asi tátok. Toto asi zničím, aby sa tam mohli dostať vojaci donútra. Lenže neviem, či mám ešte niekde vojakov zapatrošených. Tent. Upgradovanie na tieto domčeky stojí veľa prachov. Dobre, tu sa postavilo. To robíme obranu. To stojí 100 goldov. To sa neoplatí. Máme tam tieto spajky. Tak. Tunak by sme potrebovali to rozšíriť, ale nemáme tam tú vežu. Okej. Nie, že sem príde strašná... Oni potom príde strašne veľa z každej strany. To je to, že si moc nepomôže človek. Znamená, že jak ešte vylepšiť tú obranu. Potrebujem jednotky. Lenže jednotky nás stoja prachy a už mám iba 456. Takže možno, že by bolo lepšie sústrediť sa na obranné veže. Sú tu. Tam máme balistu, ktorú si chcem potom upgrade. No tak skúsme dať jednu balistu sem. A toto upgradeneme na executioner. Dochádza nám ale elektrika. Jednak môžete ináč elektriku ušetriť tak, že stopnete trebárs toto kvory. Stopnite to, dostanete elektriku, dostanete tých ľudí. Niekedy je to nutné stopnúť, pretože dojdete do takého stavu, že potrebujete postaviť elektráreň, alebo to, čo vám vyrába elektriku, to je toto, mil, ale nemáte workerov. Takže nemôžete postaviť domček pre workerov, lebo nemáte elektriku. Je to taký catch 22, ak by som to povedalo. takže budete musieť stopnúť kvory, postaviť to, čo potrebujete, zapnúť kvory a fungovať tak. Dobre, tu máme dva samopaly, tu máme dva samopaly, jednu túto vežu. Tu máme jednu takú vežu, OK. Táto je absolútne nechránené. Tu je samopal, tá veža. Toto je dosť málo chránené. Toto by som potreboval nejak lepšie ohradiť, alebo čo? Alebo tam dať ešte nejakú... tam nejakú vežu. Takže ju nemám kam dať. Toto nezmestí totižto. Nič, budem potrebovať elektriku. Dám to sem. A keď sa tu postaví, vypneme túto elektriku. Alebo dáme ešte jednu elektriku niekam. Dáme ju treba sem. A postavíme toto preč. Sem dáme gulomet alebo niečo.
Rád by som staval ďalších titánov. Problém je, že si to nemôžem dovoliť. Potrebujeme tie prachy, aby sme si mohli upgradenúť, čo sa bude len dať. Ty poď bližšie, aby si mal dostrel. A taktiež... Tu by sme potrebovali za ďalšiu sadu. Tak. Dobre. Táto strana bude asi najviac zaútočená. Potrebujeme ale upgradenúť. Á, už to ide! Už to ide! There are billions! Potrebujeme upgradenúť. Ohohoho, koľko máme? Stop. Máme 20 hodín, kým prídu. Jak sa nám, to sa nám postavilo. Upgrade. Teba môžem zrušiť. Dáme sem. Čo potrebujeme? Prachy, joj. To som skončil takto aj minule, že som nemal parašule. Rýchlo. Potrebujem turetu. Pome. Potom som 500 na tú balistu a potom počkáme, kým sa to upgradene na executioner. Ale máme strašne málo. Nám to pribúda strašne pomaly. Ešte... Tak vlastne, ja, že čo to neprebúda. Dobre, balista. Dá sa to ešte nejak oplotiť, alebo čo? Som ich tam zamuroval. Toto je strašne jemná časť, tam sa dostanú cez to. Táto strana. Nepamätám si, či z tejto strany idú tiež, ale tuším, že áno. Viem, že toto určite prehráme, aj keď teraz mám troška inú taktiku, ako som to mal posledne. Je tu troška viacej tej obrany. Uvidíme sa, či túto prerazia a jak sa budú držať ostatné body, že či to bude tak akurát. Potom je to upgrade, potrebujeme 700 zlatákov, čiže ešte stovka, aby sme dostali executioner, ale už za 3 hodinky sa sem rútia. Dobre, upgradeujeme to. Kde ešte nám treba upgrade? Tuto nie. A už idú z každej strany. A je ich fakt strašne veľa. Tentokrát tu nemám tie... Ohohohohoho! Už sú tu! Bráňte sa do posledného muža! Dobre. Toto ide fajn. Zatiaľ fajn. Sem nikto nejde, super. Tu ich tá väža dobre likviduje. Tu nás to tiež dodávajú fajne. Držte sa! Táto strana, fajn. Tento sa ešte nedostal ani ku slovu. Má dobre, už má dostrel. Dobre, super. OK. Ale vás tu je. Už to prerážajú, to nie je dobré. Ten im dáva dobré, ten raketový meč je super. Tých som minule nemal. Pome, to dáte! Čo tu ukladá? Čo je? Nezmrzni, dobre. Táto strana, fajn. Tu mi zničili už tú väžu. Dúfam, že sa ale títo udržia. Bože, ale vás tu je! Dobre, títo sa prekvapivo dlho držia. Kde to vyzerá zle? Tu sme mali dať nejakého raketomečíka. Usus kras! Bože, ale vás tu je! Tu už je koniec. Tu už rozbili tú budovu. Tu za chvíľu celé sa nakazí. Toto musíme posilniť na budúce. Táto strana je celkom fajn.
Táto strana absolútne perfektne sa udržala, takže tam netreba nič viac. Táto strana je taký malý choke point, takže sa držia celkom fajn. Títo sa prekvapivo tiež držia OK. Táto strana super. Musíme presunúť. To dáme ho sem. Títo sa udržia fajn. Fajn, fajn. To je v pohode. Takže táto strana je náš weak point. Tam sa musíme viacej na to sústrediť. Vydržali sme. Je to tu napísané. Deň 93. Finálne skóre 1620. No ty brďo. Ja to porazím. Dokážem to. Ale strašne sa mi táto hra ľúbi. Potom sa mi odomknú tie ďalšie mapy. To som zvedavý, že ako budú vyzerať. Môže to bude ťažšie, môže to bude ľahšie. No neviem. Tu Vlado Portos, dúfam, že sa vám táto časť páčila. Uvidíme sa neskôr. Majte sa!